Každý človek píše svoj vlastný príbeh do knihy života. Je možné, že niekto dnes oslavuje svoje narodeniny alebo dosiahnuté úspechy. A iný zas usilovne pracuje od rána do noci. Niekto sa hlasno smeje a zabáva a iný prechádza náročným obdobím a zvádza svoje vnútorné boje. Niekto trávi čas so svojimi milovanými, iný smúti za svojimi blízkymi, ktorí opustili tento svet. Nech si kdekoľvek a robíš čokoľvek. Chcem ti pogratulovať, pretože si to zvládol a prežil si dnešný deň najlepšie, ako si len vedel. Oceň sa za to a dopraj si to, čo ti prináša radosť a uspokojenie. Pretože my ľudia sa často ženieme vpred za vidinou úspechu a zabúdame sa oceniť za to, čo zvládame v každodennom živote. Spomeň si na to, čím všetkým si už vo svojom živote prešiel a nezabudni sa oceniť. Poďakuj si za to a nezabudni sa oceniť vždy, keď budeš mať pocit, že nie si dosť dobrý.